Ahojte, tu je Jana z mojich dobrôt. Dnes to bude opäť Taliansko a Rím. Áno, toto jedlo, táto plnená paradajka pochádza z Ríma. A nie je to paprika, hej. Je to veľmi ľahúčké jedlo, super večera, rýchla a naozaj ja som si ho veľmi zamilovala. Takže môžete vyskúšať túto moju verziu a dúfam, že sa vám teda zapáči. Tak poďme sa pozrieť ako na to a potom s vami ochutnám. Poďme si najprv spolu pozrieť, aké suroviny potrebujeme na túto letnú dobrotu. Ak máte záhradu, tak v podstate z obchodu budete potrebovať len olivový olej, nastruhaný tvrdý syr a guľatozrnnú ryžu. Keďže ideme variť paradajky plnené ryžou, tak budeme potrebovať väčšie, zrelé, guľaté paradajky. Ďalej si pripravíme zemiaky, cibuľu, cesnak, bylinky, ako je rozmarín, bazálka a oregano. Na ochutenie soľ, mleté čierne korenie a ja tiež rada dochutím pikantným olivovým olejom. Najprv si pripravíme paradajky. Najradšej mám tie so stopkami, nie len, že sa s nimi ľahšie pracuje, ale vyzerajú aj efektívnejšie, keď sú upečené. Z paradajok odrežeme hlavičky tak, aby sme ich vedeli opäť položiť naspäť. Vnútornú dužinu paradajok jemne vyklopíme lyžicou a dáme do nádoby, kde budeme dužinu mixovať tyčovým mixérom. Dužinu osolíme a mixujeme, až pokiaľ nezískame jemné smoothie. Do paradajkovej šťavy dáme umytú ryžu. Na jednu paradajku počítame 1 polievkovú lyžicu ryže. Ak máte veľké paradajky, môžete pridať o 1 až 2 polievkové lyžice naviac. Ryžu necháme namočenú v paradajkovej šťave minimálne 30 minút, ideálne 1 hodinu. Do šťavy s ryžou pridáme 2 polievkové lyžice olivového oleja. Premiešame. Ďalej do šťavy pridáme najemno nasekané lístky bazálky. Počítame 1 väčší lístok na 1 paradajku. Opäť premiešame. Očistíme si cesnak a nasekáme na drobno. Nasekaný cesnak tiež pridáme do šťavy a zamiešame. Teraz už ryžu ozaj necháme marinovať v paradajkovej šťave. Ideme si pripraviť oblohu k paradajkám. Očistíme si cibuľu. Ja vždy počítam 1 stredne veľkú cibuľu na 2 paradajky. Cibuľa dodá jedlu jemnú sladkosť a šťavu. Tiež si očistíme zemiaky. Ak máte veľké zemiaky ako ja, tak vám postačia 2 veľké zemiaky na 4 paradajky. Zemiaky si nakrájame na tenšie mesiačiky. Cibuľu si nakrájame na plátky. A teraz už môžeme naložiť všetko do pekáča. Pripravíme si pekáč. Spodok jemne vymastíme olivovým olejom. Na dno pekáča poukladáme prázdne hlavičky paradajok. Okolo paradajok rozmiestnime zemiaky, ktoré vrstvíme s plátkami cibule. Opäť polejeme olivovým olejom. Ja som tentokrát použila pikantný olivový olej. Osolíme a okoreníme mletým čiernym korením. Paradajky naplníme doplná marinovanou ryžou v paradajkovej šťave. Po
Potom do každej paradajky pridáme približne 1 čajovú lyžičku strúhaného syra. Ja uprednostňujem parmezán alebo grana padano, pecorino či náš vršatec. Paradajky obložíme s ostatkom zemiakov a cibule. Opäť všetko polejeme olivovým olejom. Paradajky uzatvoríme čapičkami so stonkami. Na povrch pomedzi paradajky poukladáme rozmarín a oregano. A ešte raz všetko jemne polejeme olivovým olejom. Ja som opäť použila pikantný olivový olej. Na zemiaky a cibulu vylejeme zostatok paradajkovej šťavy s ryžou a jemne osolíme. No nie je to parádny pekáč? Mne priam pripomína letnú záhradu. Pečieme v rúre na 180 stupňov približne 1 hodinu. Skontrolujte si, či sú zemiaky upečené predtým, než pekáč vyberiete z rúry. Už sa teším na prvý kúsok paradajky. Najprv však povyberám zosušené bylinky. Na tanier servírujem paradajku so zemiakmi, ktoré opäť posypem strúhaným syrom. Jaj, toto je skutočne mňamka. Je to úžasný, ľahký letný obed či večera. Kopec dobroty na jednom mieste, presne ako keby ste sa prešli po záhrade. Taliani si toto jedlo zvyknú zobrať na piknik či pláž a pochutnávajú si na ňom aj zastudená. My si ho môžeme zobrať na kúpalisko alebo k jazeru. Čo vy na to vyskúšate? Dobrú chuť.